Za mňa dôvera, zlepšenie komunikácie, viera v tých ľudí a podpora tých ľudí v regiónoch sa musí prejaviť naozaj hlavne v tom úprimnom úmysle a teda aj reálne pretaviť do činov a skutkov. Po takmer 10 rokoch od založenia našej miestnej akčnej skupiny Dolný Liptov môžem hrdo povedať, že sme dokázali pekné veci, dokázali zrealizovať naozaj pekné projekty, združiť komunitu, ktorú zastrešujeme, ale na druhej strane je tu ešte ďalší obrovský potenciál, ktorý tu máme, hlavne v tom ľudskom kapitáli, ktorý sa vytvoril. Sú to ľudia srdciari, ktorí to robia s láskou, ktorí to nerobia vôbec kvôli nejakým financiám, ale robia to preto, že majú radi ten svoj región, v ktorom žijú. Je to ich domov, chcú tam žiť a chcú ho rozvíjať, posúvať tú komunitu ďalej. Pokiaľ sa štát bude naďalej správať takto macožsky k týmto ľuďom, a teda aj k miestnym akčným skupinám a celkovo iniciatíve LEADER ako takej, tak som presvedčený o tom, že to je cesta zániku akéhokoľvek rozvoja vidieka, akéhokoľvek rozvoja regiónov. A ja si myslím, že stále tu šanca je to celé opraviť, ale bez toho, aby nás riadiace orgány nepodporili a štát nepodporil, tak to určite nie je možné. Mnohí z týchto ľudí, či už politikov alebo ľudí, ktorí nás momentálne zastupujú na ministerstvách, pochádzajú práve z týchto regiónov. Pochádzajú z vidieka, pochádzajú možno práve z prostredia, v ktorých miestne akčné skupiny pôsobia. A odkázal by som im, aby nezabúdali na to, odkiaľ vyšli, a práve LEADER je tá možnosť, kde môžu toto celé nejakým spôsobom napraviť. Nie všetci ľudia žijú v mestách. Takmer polovica obyvateľstva žije stále na tom našom vidieku a je naozaj veľmi dôležité, aby začali sa správať zodpovedne aj k vidieku, k tradíciám, ale aj k tomu, čo vidiek ponúka v podobe ľudí a ľudského kapitálu, ktorý v tých regiónoch a na tom vidieku je.